Slobodu bažantom. Kniha poviedok od autorky Vandy Rosenbergovej, ktorá bola súčasťou súťaže Annals of Litera 2016. Kniha bola vydaná v roku 2015 vo vydavateľstve Slovart. Názov knihy vychádza z rovnomenného názvu poslednej z 15 poviedok nachádzajúcich sa v knihe. Názov knihy na obálke je napísaný skriptovým písmom, ktoré bolo zjavne vytvorené na mieru k ilustrácii, pretože sa v ňom žiadne opakujúce sa znaky nezhodujú. Na obálke je farebná ilustrácia bažanta. Obálka je vytvorená Alexandrou Hovorkovou s použitím ilustrácie Vandy Rosenbergovej. Podľa môjho názoru až príliš veselá obálka knihy v porovnaní s obsahom o živote, ktorý je miestami síce zobrazený zidealizovane a humorne, ale zároveň veľmi horko trpko. Na prevale knihy z vnútornej strany sa nachádzajú krátke textové popisy o knihe a autorke. To platí aj pre zadnú časť prebalu. Vysádzané sú iným písmom ako zbytok textu v knihe, ktoré nemá vôbec súvis ani s písmom na obálke. Text je zalomený ľavou vlajkovou sadzbou na vnútorných stranách prebalu, na zadnej strane je sadzba do bloku. Písmo má neprimeranú veľkosť a zároveň je celý textový raster nevyvážený, čo sa týka svetelnosti, pretože medziriadkový preklad je príliš malý. Kniha je vysádzaná sans-serifovým písmom, veľkosť asi 12, celá čitateľnosť určite by som ho nahradila serifovým písmom. Kniha sa čítala o to pomalšie. Písmo, ktoré je použité v knihe, mi nepríde byť vhodné na aplikovanie v dlhšom súvislom texte. Text knihy je zarovnaný do bloku, paginácia zarovnaná na stred na každej strane okrem poslednej strany každej jednej poviedky. Takisto nadpisy jednotlivých poviedok tým istým písmom, len o pár bodov väčším, zarovnané na stred. Sadzobný obrazec mi príde byť moc svetlý, čo v tomto prípade nie je vôbec nutné, keďže sa jedná o jednoduché čítanie. Celkovo je ale layout vyvážený, zrkadlo sedí, miesto uchopenia knihy je dodržané.